prvý do šatne, posledný z ihriska a naposledy už, čo sa týka aj tej fyzickej prípravy, tak naozaj na sebe makáš a my sme tomu radi. Tak ja možno teda určite som ako skromný mimo ihriska, ale ako náhle vstúpim na ihrisko, či už je to tréning alebo zápas, tak to sebavedomie mám vysoké a bez toho to asi ani nejde. Bolo to ťažké určite zo začiatku, keď tie šance neprichádzali a ja som mal možno iný pohľad na to, ale stále je tréner ten, kto o tom rozhoduje, či tú šancu dostanem alebo nie. A samozrejme aj to hosťovanie v Prešove mi určite veľmi pomohlo, keďže ja som tam prišiel a tá kabína ma skvelo prijala a nám sa strašne darilo. Milí a vážení priaznivci futbalu, klubu verní či rodiaci sa fanúšikovia FC Košice, vítajte pri našom prvom letnom oficiálnom podcaste Žltomodrý svet s Rišom a Geskerom, ale po poradí, čo nás najprv dnes čaká, neminie. Tak dnes tu máme výnimočného hostia, odchovanca košického futbalu Mira Soviča, takže Miro, vítaj. Ďakujem pekne za pozvanie. Miro, vítaj v štúdiu. Pohliadneme sa za ukončenou ligovou sezónou a trošku poodhalíme aj program letnej prípravy nášho Ačka. No ale úvod faktografický. Miro, ty si len prednedávnom oslávil svoje 22. narodeniny. Blahoželáme, pevné zdravie prajeme. Aké boli oslavy? Tak ďakujem. Oslavy boli zaujímavé, keďže možno najlepší kamaráti si nespomenuli, ale neskôr mi to vynahradili, takže tým, že boli aj 3 dni voľna, tak viem, že možno každý rieši svoje veci, ale vynahradili mi to nejakými menšími darčekmi, takže ja som to oslavil hlavne v kruhu blízkych, tak ako stále a tešili sme sa spolu. Tak veríme, že k tej dobrej nálade v tom rodinnom kruhu prispelo aj to, že už si mal podpísanú zmluvu na ďalšie 2 roky z FC Košice, čomu sa tešíme, lebo to už predchádzalo tvojim narodeninám. Poďme aj k tejto situácii, zmluva na 2 roky, opcia na ďalší rok. Tak áno, ja som veľmi šťastný, že som mohol s Košicami predĺžiť zmluvu a že sme sa vlastne takto spoločne dohodli. A verím, že to bude úspešná spolupráca do budúcna. Uvidíme. Ja sa chcem opýtať, povrávalo sa, že si mal aj iné ponuky, samozrejme. Rozprával sa o záujme iných klubov, aj zahraničných. Čo rozhodlo preto, že si sa rozhodol pre Košice? A neviem, či aj môžeme prezradiť, alebo už je to neaktuálne, kto sa o teba zaujímal? Tak bolo tam viacero klubov, to nemusíme si myslím menovať, keďže som rád podpísal zmluvu s Košicami a to je hlavné. A rozhodol možno najviac asi aj to, že trénerom je Peter Černá, ktorý mi dal vlastne tú šancu a pravidelne už som začal hrávať v základnej zostave, takže asi tak. Uh-huh. Miro, ak sme pri faktoch, tak ty si prešiel kompletnou mládežníckou pyramidou FC Košice, k tomu reprezentant Slovenska do 21 rokov a rovnako aj hráč, ktorý na hosťovaní pomohol Prešovu dostať sa do najvyššej domácej súťaže. No bez tak ma zaujala štatistika uvádzaná pri tvojom mene na internete. 368 odohraných zápasov a 194 gólov. Patrí to k tebe, alebo to porátali aj s otcom Miroslavom Sovičom starším? No tak to určite nepatrí mne, pretože to by asi nesedelo, ale... No zdroje sportnet.sme.sk. A tam sa asi myslí aj mládežnícke, nie asi, ale určite aj mládežnícke. To môže byť, no ak sa myslia tie mládežnícke, tak určite, no. Tak tam som zbieral tých sošiek veľa, takže je to možno, že to asi takto dali dokopy. No to je úctyhodné číslo, tak naozaj, keď ešte raz opakujem, 368 odohraných zápasov a 194 gólov a 22 rokov, tak to je naozaj super. 200 gólovú hranicu pokoríš budúcu sezónu. No keby toto dosiahnem váčku, tak asi klobúk dole, no. To sa nám páči. A ak sme trošku pri otcovi, tak ty si prešiel nielen jeho rodinnou výchovou, ale bol si aj pod taktovkou trénera Miroslava Soviča staršieho. Tak aký je otec doma ako otec a aký je ako tréner? Ja si myslím, že rovnaký na mňa nemal žiaden rozdiel, či už na tréningoch alebo doma. Práve že na tréningoch chcel ešte odo mňa stále viac, ako možno do ostatných. A takto na mňa tlačil aj doma, takže my sme od mala chodili spolu, či už aj na individuálne tréningy alebo hociaké aktivity, ktoré mali niečo so športom a myslím si, že aj to mi tak najviac pomohlo. Uh-huh.
Pokiaľ mám správne informácie, tak otec ťa trénoval v 19-ke, Áno. potom v Bčku a aj v Ačku. Bolo to niekedy ťažké napríklad v tom doraste mať otca trénera, lebo ja mám takú skúsenosť, môjho brata trénoval otec a nie vždy to bolo pre ňoho príjemné, lebo tá kabína predsa len... Pociťoval si to niekedy, alebo... Nie, vôbec nie. Ja som sa ešte viac snažil tým pádom, keďže otec je tréner, tak chcete, aby aj on mal nejaký ten úspech. A myslím si, že som išiel ešte o to viac naplno, či už na zápasoch, alebo na tréningoch. Uh-huh. Ja som len, lebo Rišo, keď si to nahodil, tak to bola aj moja taká podotázka, že aké to je vyrastať s Benom Sovič, že či stále ešte cítiš takú tú porovnávaciu rovinu. Vieš, sám ja som trošku starší. Áno. A za nás je tvoj otec skutočná futbalová legenda, pozdravujeme a teraz tu máme ďalšiu rodiacu sa futbalovú legendu, tak to sme veľmi radi. Tak to dúfam, že pôjdem vo celých šlapách, aj keď samozrejme nie je to ľahké, keď od mala vás vlastne každý porovnáva a možno vás trošku kritizuje za to, čo možno v čom oco bol lepší, v čom možno ja mám iné kvality. V čom bol oco lepší? A tak oco bol taký oveľa agresívnejší ako ja, si myslím, v tých súbojoch a tam som to zdedil trošku viac asi po mamke, takže ale to príde, všetko príde. Súhlasím, akokoľvek. Tebe sa v poslednej sezóne podarilo dostať do formy, za mňa, za mnohých z nás, to bolo čakanie, kedy sa mladý Sovič prebudí, kedy sa z toho pážatka v odzovkách na ihrisku stane ofenzívny líder a prišlo to v jesennej časti posledného ligového ročníka. Čím alebo kým sa to stalo? Tak v prvom rade asi tým, že hlavný tréner mi dal tú šancu a v druhom rade asi aj tým, že vlastne aj tými výsledkami v jarnej časti aj tá pohoda v kabíne bola úplne iná. A samozrejme moji spoluhráči, či už hore je to Čere alebo Rehy, takisto myslím si, že celý ten vyskladaný tím na tú jarnú časť bol fakt zohratý a vážne sa nám všetkým darilo a vedeli sme o sebe na tom ihrisku, takže všetko to tak zaklaplo. Super. Miro, ty máš aj zaknihovaný gól v reprezentácii 21 Slovenska. Pribudli prvé góly aj v najvyššej domácej súťaži, tešíme sa. Hlavne ten prehľad my, fanúšikovia, vítame a tú spoluprácu s útočnými hrotmi, ako si spomínal. No ale ako fanúšik si veľmi prajem, nech sa ti iba darí. Veríme, že ti to sebavedomie narástlo. Tak aké sú tvoje osobné ambície a plány do budúcna? Pretože ja môžem tu hovoriť faktograficky, ale verím, že tých golov bude pribúdať a verím, že aj po tej letnej príprave pôjdeme do tej skupiny 1-6, pôjdeme aj do boja o titul. Tak ja verím, že sa opäť dobre pripravíme na ďalšiu sezónu a stále máme tie najvyššie ciele v kabíne. Určite nikto nejde do ligy s tým, že by chcel hrať spodnú šestku a my takisto chceme hrať o tie najvyššie priečky, či už o Európu alebo o tú prvú šestku určite. A za mňa osobne, tak teraz nás ešte čakajú 3 kvalifikačné zápasy za C1, takže verím, že sa tam dostanem a že to dotiahneme do úspešného konca. Páni, je tu aj podotázka zmeny v repre. Ríšo už povedal tak mimo mikrofón, že je tu aj jasné avízo nového trénera. Pozdravujeme pána Vajsa a ukazujeme v tomto podcaste po mojej pravici. No, tak blahoželanie rovnako ešte chcem spomenúť aj Milanovi Šimonovi Reušovi k zisku titulu objav sezóny Nike ligy, ale my tu máme objav minimálne, čo sa týka toho posledného ligového ročníka, tak keby prišla tá pozvánka do reprezentácie do Ačka? Určite by som bol z toho možno aj trošku prekvapený, predsa len som sa ešte neocitol ani v širšej nominácii A týmu, ale veľmi by som sa na to tešil a verím, že aj to raz príde. No a teraz taká otázka k uzavretej kapitole k sezóne. Ako ju hodnotíte, páni? Ako vidíte ten posledný ligový ročník? Dlho si nerozprával, Ríšo, môžeš teraz. Myslím si, že bola veľmi zaujímavá. Veľmi zaujímavá a taká hektická, turbulentná. A ten záver bol naozaj fantastický. Takže bude na čo spomínať. Boli tam veľké momenty. Ale vo mne najviac rezonuje ozaj tá zmena pod vedením Petra Černáka. Ako sa to mužstvo dalo dokopy a ako ste to, dá sa povedať, že expresne zachránili, pretože to vôbec nebola ľahká misia, takže myslím si, že si ju zapamätáme tú sezónu, lebo ozaj tam aj to, že sme hrali 6-krát derby s Prešovom
aj tie zápasy so Slovanom, aj to Nemám Grodno, naozaj, aj keď, čo sa týka Nike ligy, tá návštevnosť mierne poklesla, ale celkovo aj s tými zápasmi Slovnaft Cupu a s Nemanom Grodno tá návštevnosť išla hore a myslím si, že tá atmosféra bola vynikajúca, že je na čo spomínať, že aj fanúšikovia si na záver prenesú tú pozitívnu emóciu. Tak určite aj bolo tam veľa možno pozitívnych vecí ku koncu a samozrejme boli aj tie negatívne, ale my sme radi, že koniec koncov tie pozitíva prevyšili a aj ľudia sa tešili na ten futbal, že prišli pozerať na nás a nie na súperov, hlavne tú jarnú časť a že sme to spolu dotiahli takto do úspešného konca v úvodzovkách. Miro, a kde je tá mentálna sila? Pretože si predstav, že si v tíme, nemusí to byť stále symbióza s trénerom, viete, ku čomu mierim, hej, čakáš na tú šancu, neprichádza, kde je tá motivácia, aspoň u teba? Že ísť do každého jedného tréningu, do každého jedného zápasu s tým, že teraz to chcem ukázať a už sa potom nevzdám v základnej zostave. No tak to je asi to, čo do mňa štiepil vlastne otec od mala, aj tou pracovitosťou, či už od základnej školy a vlastne to vo mne tak ostalo, že on už ma nemusí upozorňovať na to, že treba na tréningoch jazdiť, alebo či už keď príde šanca, že ho treba využiť. A vo mne sa to tak už bije, že proste keď tú šancu dostanem, tak idem naplno, chcem jazdiť hore-dole a snažiť sa čo najviac pomôcť týmu. Ja chcem, chcem ešte ti zadrukovať, chcem naozaj povedať, že tak navonok vyzeráš tak skromne, ale základ je v tom, že naozaj, alebo tak neviem povedať, tak krehko, ale ten základ je, že prvý do šatne, posledný z ihriska a naposledy už, čo sa týka aj tej fyzickej prípravy, tak naozaj na sebe makáš a my sme tomu radi, tak chceme ťa v tom utvrdiť, že to je naozaj super. Vidno to aj na trávniku, doslova napísané. Tak ja možno teda určite som ako skromný mimo ihriska, ale ako náhle vstúpim na ihrisko, či už je to tréning alebo zápas, tak to sebavedomie mám vysoké a bez toho to asi ani nejde. Ja sa chcem opýtať, lebo ako tu bolo spomenuté, hej, že keď sme postúpili do Nike ligy, tak bol si v tom kádri, bol si súčasťou mužstva, potom si v minulej sezóne išiel do Prešova, pomohol si im postúpiť do Nike ligy. Jarnú časť si už absolvoval pod trénerom Skúhravým, mal si tam zo pár štartov. Či si, alebo respektíve, bol si trpezlivý, hej? Že aj v lete to bola téma, či pôjdeš niekam na hosťovanie, niekam, kde budeš dostávať väčšiu minutáž a ty si sa sám vyjadril, že ty si na svoju šancu počkáš. Nie je to tak, bolo to určite ťažké, alebo ako si sa ty vlastne motivoval, že tú šancu dostaneš, lebo aj veľa fanúšikov povedalo, že dostávaš málo príležitostí, že keď tam naskočíš raz za 3 zápasy na pár minút, že asi ťažko ukážeš to, čo je v tebe. Ako si mal tú vnútornú motiváciu veriť tomu, že tá šanca príde a že sa presadíš? Lebo nakoniec si sa presadil. Tak bolo to ťažké určite zo začiatku, keď tie šance neprichádzali a ja som mal možno iný pohľad na to, ale stále je tréner ten, kto o tom rozhoduje, či tú šancu dostanem alebo nie. A samozrejme aj to hosťovanie v Prešove mi určite veľmi pomohlo, keďže ja som tam prišiel a tá kabína ma skvelo prijala a nám sa strašne darilo. My sme vyhrali každý jeden zápas, čo vlastne ústilo k tomu, že postúpili do tej prvej ligy. A ja som rád, že som takto mohol pomôcť Prešovu a zároveň, že ten Prešov pomohol mne tým, že som sa trošku vyhral. A myslím si, že aj to mi tak asi najviac pomohlo. Možno okúsiť aj niečo iné, ako len tu nabyť doma v Košiciach a bojovať o to miesto vlastne v základnej zostave pravidelne. A dá sa povedať, že ma to tak možno pripravilo na ten moment, keď som znova tu dostal šancu. Lebo aj minule, keď tu bol Šimon Rehuš, tak sme sa bavili o tom, že ste boli 2, 3, 4 takí hráči, ktorí ste začínali tu jeseň v Bčku, hej, že niekto môže trošku to ego, tá ješitnosť si povedať, že tretia liga nie je pre mňa, ale viem, že ty si patril k lídrom, dal si aj tuším hat-trick proti Lokomotíve, už len tým, že si hral pod otcom, ale 2 góly, pardon, ale pomohli ti aj tie štarty v Bčku, alebo bral si, takže máš tú zápasovú prax, to bolo asi tiež dôležité, že si len nečakal na tú šancu váčku a nezbieral tie minúty, že? Tak dôležité bolo aj to, že otec bol tréner, takže aj keby som na to nemal náladu, tak určite nie. Takže za otca som stále bojoval. Takže myslím si, že aj tie zápasy v tretej lige síce
tá kvalita je oveľa nižšia ako v lige, hej, ale niečo mi to určite dalo. A potom, keď dostanete z 3. ligy šancu do 1. ligy, tak je to úplný rozdiel, kde už sa chceš presadiť a nechceš sa tam vrátiť. V súvislosti s rozprávaním našom hostovi ešte na chvíľočku sa vráťme k tvojim futbalovým začiatkom, nemusíme k tým detským, ale čo sa týka tej futbalovej pyramídy FC Košice, ako si na to spomínaš? No, spomínam si na to veľmi príjemne, my sme mali skvelý ročník 2004 alebo pre mňa aj 2003. Doteraz si pamätám na prvý tréning, keď som prišiel, ešte to bol MFK Košice a po prvom tréningu nás tréner poslal hneď o kategóriu vyššie. Asi som bol až tak dobre pripravený s otcom, takže vlastne tam som celú takú mládež hral s 2003 a dodnes sme v kontakte s kamarátmi z tohto ročníka. My sme boli pomaly každý druhý týždeň na nejakých turnajoch veľkých a celkom sa nám aj darilo, takže v 12 sa nám podarilo aj vyhrať ligu, kde sa hraje vlastne aj tá nadstavbová časť. A bolo to skvelé, myslím si, že aj tréneri, ktorí ma mali v tých časoch, tak sa nám pekne venovali a vštiepili možno do nás také tie základy, ktoré fakt potrebujeme. To bola možno aj tá pozvánka do 21. Ktorá? Výsledky v tvojej mládežníckej kariére. Keď si spomínal tú kategóriu, tak možno by aj fanúšikov zaujímalo, aj mňa to zaujíma, že ktorý z tých chlapcov reálne sa presadil a hrá prvú, druhú ligu, alebo koľký z vás z tej generácie hrávate futbal? No, nie je nás veľa v lige. Teraz si asi ani nespomeniem, či vôbec ešte niekto. Viem, že chlapci niektorí hrávajú za Tuke, vlastne druhú ligu, bohužiaľ teraz už po vypadnutí to bude na ďalšiu sezónu 3. liga, ale vážne ani neviem. Ale to je presne o tom, že to si musia za mňa osobne aj tí rodičia uvedomiť, hej, lebo aj v tej akadémii, že naozaj len malé percento tých chlapcov vo finále si splní ten detský sen, že chcem hrať ligu. A tu nám máme taký svetlý príklad toho, že odchovanie z košického futbalu tú šancu dostala a hráva. Lebo nie je to ľahká cesta, je to ťažká cesta, je to veľakrát aj o šťastí a presne o tej viere zotrvať a veriť tomu, že to raz príde. Takže naozaj klobúk dole, lebo ako si sám povedal, asi vás nie je veľa. Hej, že to v tých kategóriách tí rodičia majú obrovské očakávania a každý vidí svojho syna minimálne v našej lige. Ale nie každému sa to podarí, takže naozaj sme radi, že ti to takto ide. A veľakrát áno, sú to také rodičovské ambície a presne tak. Presunuté na deti, ale v každom prípade teraz pokúsime nášho Míra Soviča prebudiť trošku emócie, hej, pokúsime, áno, to už ten úsmev je tam fajn. Prvý gól, ako si na ne spomínaš? Pretože jednak prvý gól, čo sa týka FC Košice na vyššej súťaži a potom prvý domáci gól, no a do tretice aj gól v reprezentácii 21. Poď na to, poď pozitívne niečo tu na takto. Tak prvý gól, ak myslíš ten v Komárne, ten prvý gólový, tak ten bol fakt úžasný. To ja som neveril, no. Hlavne to, aký bol dôležitý. Ja som bol v takom emočnom vypätí, že som tam začal skákať, videl som, že celá lavička vlastne vyskočila a tam začali skákať, takže fakt som sa niečo podobné ako teraz v sobotu Prešov celá lavička naskakala, ne? Bohužiaľ. Emočne to bolo podobné, ale pre nás so šťastným koncom. No. Dá sa povedať, že áno, ale fakt ten moment bol skvelý, keď vlastne ja som nastúpil v druhom polčase a išlo tam o to, aby som s tým zápasom niečo spravil a ono sa to vážne podarilo. Podarilo sa to, a ešte aj vlastne mojou zásluhou, že som skóroval, tak fakt to bol skvelý pocit a tuším, že môj otec takisto strelil v poslednom kole v jesenej časti svoj prvý ligový gól, to mi hovoril, takže to máme tak rovnaké. Za Plastiku Nitra? To si nie som istý. Ani ja. To neviem. Teraz by sme museli hľadať kde si na internete alebo v zápisoch. No a potom prvý domáci gól? Tak domáci gól pred vlastnými fanúšikmi, to som si vždy prijal vlastne odkedy som prvýkrát vstúpil na ten nový štadión KFA a vedel som, že toto chcem, tento gól streliť a som rád, že prišiel konečne. A tak ešte pocity boli skvelé. Ja musím povedať, že na ten tvoj prvý domáci gól sme trpezlivo všetci čakali, lebo k tomu teraz smerujem, že ty si tých šancí mal tak veľa,
že dnes, keď si vezmeš Vaško so 14 gólmi je král strelcov, ty si dal 2 góly, ale podľa mňa takých 14 šancí si mal. Ja som ti ich počítal a ja som stále hovoril, že Mirovi to padne vo finále Slovnaft Cupu. Ty si dal gól, zápas predtým doma Ružomberku, tuším. Vnímaš to aj ty tak, že si mal... a je dôležité dostať sa do šanci, ale mal si ich naozaj dosť. Myslíš si, že v tebe drieme taký strelec, lebo dôležité je dostať sa do tej šance. Ty si napočítal koľko takých tupoviek za mňa? Ja som spočítal strašne veľa, keďže ja som veľmi seba kritický, sa dá povedať. Stále si aj potom sledujem zápas a keď vidím tie šance a keď to zahodím, tak si hovorím, že to nie je možné, že som to nedal. Ale určite drieme, predsa len aj tá štatistika, ktorú ste vyťahli na začiatku, tak asi o niečom hovorí a verím, že to zlomím a možno sa aj ja v ďalších sezónach pobijem o toho strelca. My sme jednoznačne fanúšikovia, takže my si to veľmi prajeme, hej. My ti naozaj zopakujem, drukujeme, ale Rišo je veľký kamarát, to v každom jednom podcaste príde. On nikdy hostovi nepripomenie napríklad, hej, takéto situácie, koľko si mal šancí. Mal, Miro bol palič. Som ich fakt spadoval. Tak vieš, tak šnúrku musíš dotiahnuť. Ale aj teraz posledný zápas v Trenčine. Mieridla. Takisto. Ale to... 2-3 šance tam boli, alebo stečované strely. Proste... Ja mám pocit, že brankár Katič je pre mňa zakliatý zatiaľ, pretože aj doma, keď sme hrali s Trenčinom, tak som mal asi 3 tutovky, ktoré som zahodil a teraz opäť som mal 3-4 strely a proste nepadne to tam proti nemu. No hovorím, keby si mal trošku šťastia a taký väčší pokoj možno v zakončení, tak tých 10 gólov nebolo nereálnych pri tých šanciach, koľko si ich mal. Tak, ako je základ, že sa do tých šancí dostávam určite a to časom príde, si myslím, aj tá kvalita v zakončení a že to proste chytím taký možno čuch na góly. A toto je to slovíčko očakávania, hej? Že aké máme očakávania do ďalšieho ligového ročníka. Nemyslel som len na umiestnenie a pohárov Európu, čo si veľmi prajem osobne, nielen prvú šestku, ale do 3. miesta, keby hrali Košice a pohárov Európu. A to sú tie očakávania. Tak napríklad, aby sa tam viacej tých gólov zmestilo z tvojej kopačky. Tak to určite, to ja mám rovnaké očakávania, či už tie góly strieľať, alebo ich pripravovať pre iných. A ja si myslím, že to pôjde budúcu sezónu. Ale ja sa aj k tomu vrátim presne, že aj pripravovať góly pre iných, lebo naozaj si myslím, že hlavne už potom v tej jarnej časti tá vaša súhra, tí Rehy, Čere, Maťaškováč, že to naozaj bolo vidno, že si ten futbal užívate. Doslova vás to bavilo, bola radosť sa na vás pozerať, takže aj ty si to tak asi vnímal, ne? Že ste si to užívali. Aj keď sa síce stále hralo o záchranu, ale bolo vidieť, že ste sa tým futbalom zabávali. Že my sme to ani tak nebrali, že hráme o záchranu. My vlastne tým, že sa nám začal dariť a začali sme vyhrávať a aj chlapci okolo mňa, kamaráti, tak sa začali presadzovať a my sme to brali ako zábavu. Či už to, že sa vidíme na tréningu a hrajeme spolu na tréningu, tam sme sa bavili, potom sme vyšli na ihrisko a pre nás to bolo to isté, sa dá povedať. Taká zábava. A teraz taká nediplomatická odpoveď, pretože súhra, určite a chémia bola cítiť z toho týmu, ale pri tej zábave, kto je taký najväčší zábavač v šatni? Tak ja by som povedal, že ich tam viacero, pretože... Už je diplomatická odpoveď. Pretože zdieľame možno taký rovnaký humor s viacerými hráčmi a za mňa je to asi najviac Rehy, Čere, samozrejme, takisto Kovy. Z začiatku nám prišiel ako tichý chlapec, ale časom aj možno, keď sa aj presadil, aj my sme ho tak možno viac prijali do kabiny, tak to je takisto veľký zabávač a taktiež je z ním veľká sranda. A čo sa týka možno nových hráčov v zime, tak za mňa asi Filip Lichy a aj Sebo Koša skvelo zapadli, takže aj oni sú určite takí zabávači. Taký ten tmel toho mužstva. Má Mirosovič nejaký predzápasový rituál, niečo konkrétne, práva kopačka prvá, ľavá kopačka druhá, že keď poruší, tak potom je to pokazený zápas? Nemám vyslovene nejaký rituál. Skôr chodíme, teraz v jarnej časti sme začali chodiť s Čerem a s Rehym, s našou trojicou, tak spoločne na raňajky. A vlastne máme radi takú voľnenú atmosféru v ten deň a že už vlastne od rána sme spolu, rozprávame sa, srandujeme a vyslovene nejaký rituál, čo sa týka kopačiek alebo takého niečoho, tak to nemám. Je to letný oficiálny podcast FC Košice, tak aké bude leto? Ako si ho predstavuješ? Ako by si ho rád stráviť popri klubových povinnostiach, samozrejme?
Ja len podotknem, že ste dostali zaslúženú mesačnú máte mesačnú, neviem, či to môžeme nazvať dovolenku, lebo viem, že budete sa pripravať aj sami a individuálne, ale asi dobre padne ten mesiac a tak ako Gesker sa pýtal, že ako ty s ním naložíš s tým mesiacom. Tak my pôjdeme pravdepodobne do Tatier a ja som skôr taký typ, ktorý má rád možno prechádzky s obsom v lese alebo taký kľud a teraz je na to kopec času, takže verím, že si dobre oddychnem. Ríšo, čo môžeme prezradiť z letnej prípravy? Ačka. Aký je tam program? Tak všetci vieme, že začíname 15. júna. Áno. Prvé 2 týždne budú prebiehať v domácich podmienkach a potom odchádzate, tuším, na 10 dní do Rakúska na letné sústredenie. Áno. Takže taký mix. Ak sme teda pri takej uvoľnenejšej atmosfére, Miro Sovič. Ponocuješ? Miro, zvykneš ponocovať? Ani nie. Ani nie? Nie. Nie, vôbec nie. Dôvod je jednoznačný, pretože ak nakrúcame tento podcast, tak mnohí z nás ponocovali, lebo sme fandili Slávkovskému a Canadiens postúpili. Sleduješ aj nejaké iné športy? Ja sledujem asi všetky športy a určite hokej sledujem takisto. Rozmýšľal som nad tým, že ostanem dneska hore, ale bol som unavený, takže ráno som si iba pozrel highlighty a teším sa z toho, že vlastne Juraj s Montrealom postúpil ďalej do finále. Náš Košičan. V súvislosti s takouto voľnou témou, ak sa budeme baviť o tvojich záujmoch a o tvojich radostiach a hobby, čo má Miro Sovič rád? Tak ako som povedal, rád trávim čas so svojím psom, možno vonku, v prírode, rád trávim čas s kamarátmi, či už ako teraz čererehy na raňajkách, alebo v prípade ideme niekedy sa prejsť do mesta, alebo tak. A obľúbujem asi všetky športy. Takže raňajky, tak automaticky evokuje. Akú kuchyňu máš rád? Kuchyňu je to rôzne, či už talianská, alebo kľudne aj sushi, rôzne, rád spoznávam. Takže myslím si, že tak z každého rožku trošku. A tak. A ja sa opýtam, si povedal, že pôjdeš do Tatier a veľakrát tu spomínaš, lebo ja viem, že vy tá trojička, Rehy, Čere a ty, že veľa času trávite spolu. Neuvažovali ste, že aj pôjdete niekam spolu na dovolenku, alebo máte sa už teraz dosť a chcete si od seba trošku oddychnúť? Boli tam aj takéto plány, ale nakoniec to padlo. Viem, že Čere pôjde niekam, ale nepôjdeme asi nikde, ešte sa uvidíme možno v Košiciach, keď prídu chalani pozrieť, ale inak si oddychneme od seba trošku. Chalani prídu pozrieť čo? Ešte budú v Košiciach ešte a... Že ešte sa ja mám za to, že ste sa už porozchádzali na dovolenky a do svojich domov, takže ešte odobehnú, hej? Ešte prídu, áno. Ak hovoríme o Košiciach, ako poznáš mesto Košice? Chodievaš do centra, chodievaš niekam inám? Si ten sprievodca chlapcov, lebo si rodák z Košic. Tak zo začiatku som ich tak trošku sprevádzal a možno som im ukazoval, čo je kde, alebo po prípade ukazoval cestu, ako sa kde dostať, ale takto sú múdri chlapci, vedia na to prísť rýchlo a zapamätať si tie trasy a nejaké miesta, takže oni sú takí, že oni tiež radi spoznávajú, takže oni aj sami idú či už s priateľkami alebo takto do mesta. Veľmi rýchlo sa to našli v tých Košiciach, si myslím. A ja sa tak opýtam, lebo ja som rovesník s tvojím otcom. My sme mali radi život, my sme do toho mesta chodili často, ale bola iná doba. Máme radi život. Máme radi, aj mali sme, aj máme radi, ale bola iná doba, že až tak sa o nás nemusela tá verejnosť dozvedieť, neboli mobily. Ako to vnímate vy? Lebo predsa len ľudia vás poznávajú, tá doba je taká, aká je, že proste stačí málo a hneď je niečo virálne. Musíte, alebo beriete na to ohľad, alebo už si mal nejakú nepríjemnú skúsenosť, že sociálne siete, hejt. Áno, že sa tak nejak stretol s tým, že niekto si ťa natáča, alebo dávate si na to pozor, alebo to neriešite a ani toľko nechodíte, že de facto o vás nie je ničo natočiť. Skôr to asi, že ani nechodíme a chodíme v takých normálnych časoch, kde ešte je vidno a nie po večeroch. Ste profesionál. Dá sa povedať, že áno, ale takisto, keď je koniec sezóny alebo záver, tak takisto sa chceme ísť odreagovať, ale skôr to neriešime asi, či nás niekto pozná alebo nie. Ale užívame si to. Teraz otázka, ktorú sme nedali ešte ani jednému nášmu respondentovi, hostovi. Čo máš rád na futbale? Asi všetko. Dávať góly. Keď vidím plné tribúny, ako vchádzam na ihrisko, tak to je
neuveriteľný pocit vlastne kvôli tomuto makáte od mala, aby sa vám toto splnilo a vidíte, že príde na vás pozrieť 10 000 ľudí, hej, verím, že aj budúcu sezónu tak ľudia budú chodiť a strieľať góly a mať z toho radosť určite. A ktorý z tých zápasov, ktoré si odohral, alebo aj bol si súčasťou kadra, je pre teba taký najpamätnejší, že tá atmosféra naozaj bola vynikajúca? Lebo odohrali sme také zápasy, tak ktorý pre teba tak špeciálne bol, že zatiaľ top? Tak čo si tak spomínam, ja si pamätám na zápas AS Rímom ešte, keď prišli a pamätám si, že vtedy bol takmer plný štadión, neviem, či bol vtedy dostávaný úplne, ale bol. Takže bol takmer plný. A keď príde AS Rím, tak je to úplne iný pocit. Samozrejme neprišli so všetkými hráčmi, ale na tento zápas si pamätám asi ako taký najväčší. My v Košiciach máme ináč prekrásny štadión. Chalani, mnohí si to neuvedomujú, to je tiež pozvánka na ďalšie domáce zápasy do Košickej futbalovej arény. Ale kde sa ti hrá najlepšie? Okrem Košic, samozrejme. Okrem Košic asi v Ružomberku. Pretože na to, že tam nie je ideálna trava, ale zo mňa to teraz vypadlo tým, že vlastne tam sa mi aj strelecky darí, takže asi tam. Lebo pamätám si, myslím, že to bol zápas v Skalici, kde vám vietor robil neuveriteľné problémy. Tam sa ti hrá dobre. V Skalici sa mi nehrá dobre určite. Skalici nám nechutia, veru. Čiže najobľúbenejší máš Ružomberok a ešte najneobľúbenejší tým pádom je tá Skalica? Tak buď Skalica, ja by som povedal najneobľúbenejšie aj Ružomberok zase, lebo ten terén tam nie je ideálny, ale tým, že prvé, čo mi napadlo je, že som tam dal gól, tak preto som to povedal. Ale myslím si, že najlepšie možno v Dunajskej, tam sa mi páči aj ten štadión, aj tá tráva je stále dobre pripravená. Asi v Dunajskej je tá tráva aj tá možnosť hrať futbal asi najlepšie. Ja by som sa chcel opýtať, lebo tak ako si ty spomenul, že s otcom ste si v niečom podobní a v niečom nie. Otec bol presne, ako si povedal, taký agresívny, tvrdý záložník. Ja stále hovorím, že Sova bol ten, ktorý si v úvodných 10 minútach zjednal rešpekt. Rešpekt na ihrisku, áno. Keby sa to hralo dnes pod varom, tak neviem, koľko zápasov by reálne dohral, lebo to vždy pán rozhodca len upozornil prvýkrát, druhýkrát a potom už aj tí súperi mali rešpekt. Toto ty nie si. Asi ani nebudeš. Ty si taký technickejší typ. Dá sa povedať, že áno. Ale pracuješ na tom, musím tiež povedať, že súboje a tieto veci a čas strávený vo fitku, ale kam smeruje moja otázka, kde ty sa vidíš, keby, samozrejme, máš 22 rokov, ambíciou každého je dostať sa niekam vonku, ktorá tebe je taká blízka liga, alebo ten technický futbal, alebo... Ja veľmi mám rád, či už asi nemeckú ligu, alebo taliansku ligu, myslím si, že tam by som sa našiel, ale treba ešte veľa makať na to, aby som sa tam dostal. Myslel, že povieš, že španielská liga. Španielská takisto, ale je to ťažká liga, samozrejme nie je ľahké sa tam dostať, pretože ty si kvalitný hráč, tak treba mať ako vysoké ciele. To je pravda, ale predsa len tí Španieli odmala sú inak vedení a možno nie je tak ľahké sa tam dostať. No určite. Samozrejme je to pre mňa sen sa tam dostať a veľmi rád by som tam hrával. Uvidíme. A toto bolo spomenuté v podcaste, že čo sa týka Španielska, tam je aj veľmi striktne dané, že jazyková bariéra. Keď nemáš španielčinu, tak ťa veľmi nejakým spôsobom neberú. To by si musel byť Mbappé. Všetko. Aj toho neberú 30 miliónov ľudí, či koľko napísalo, že ho už nechcú v Reále Madrid. Ale to bolo ináč veľmi krásne, čo sa týka nás dvoch s Rišom. Poviem ti dôvod, lebo on si dvihne palec, dá otázku a moja otázka o Final Four bola obľúbená futbalová liga. Takže niekde sa vidíš, ale ktorú máš rád? Jednoducho, ktorú máš rád, ktorú rád sleduješ obľúbenú futbalovú ligu? Rád sledujem určite nemeckú, španielsku, Premier League a taliansku ligu. Tieto 4 ligy. V nemeckej jednoznačná dominancia Bayernu pre túto sezónu, ale v tej anglickej. Uhrá tu Arsenal? Čo si myslíte? Včera som pozeral zápas Burnley a 1-0. Ukopali to, áno, zase zo štandardky. Ja si myslím, že asi áno. Že asi tento rok im to vyjde. Takže obľúbený klub tvoj? Môj obľúbený klub je buď Barcelona alebo Bayern Mníchov. Obľúbený hráč? Nemusí byť z toho istého klubu? Messi. Určite. Lionel Messi. Prečo Lionel Messi? Prečo nie Ronaldo? Tak, lebo Messi robí na lopte také veci, čo som asi nikdy nevidel. Asi preto. Klobúk dole. Národný tím? Náš, slovenský.
asi všetci to takým spôsobom máme. A máme tu ešte také extra otázočky, ak by mala byť vysnívaná dovolenka, hory alebo more? Aj. Aj, hej? Pekne. No a v súvislosti s tou našou takou záverečnou otázkou, to tiež sme sa niekoho nepýtali. Či máš niekoho pozdraviť, chuť pre túto chvíľu z nášho podcastu? Či máš niečo... Tých kamarátov, ktorí neprišli na slavu? Áno, napríklad. Či máš chuť niečo tak od srdca odkázať, vieš, alebo zároveň môže aj dať takú pozvánku na budúci ročník, že nech ľudia prídu, že nasypeš, to si dajme taký malý challenge, 10 gólov. Myslím si, že je to reálne číslo. Samozrejme, musím byť zdravý. Takže... Áno, to je pravda. Takže môžeme si dať určite takýto cieľ tých 10 gólov, to by bolo veľmi slušné. Pekné, nie? No. Miro Sovič pozýva celú fanúšikovskú základňu aj tých, ktorí ešte neprišli do Košickej futbalovej arény. My ti veľmi prajeme hlavne to pevné zdravie, skutočne, lebo to, ako si bol povedal, plány potom sa rúcajú. No a veľmi pekne ďakujeme aj za návštevu nás v štúdiu. Miro Sovič. Ja ďakujem. Nemusíme už zdôrazňovať, že mladší alebo starší náš Miro Sovič, ako náš líder. Ďakujeme aj našim sledovateľom na sociálnych sieťach, na YouTube, kde nás ešte majú sledovať, Rišo? Spotify, chcel povedať. Aj som povedal. Rovnako aj na oficiálnych kanáloch FC Košice. A lúčime sa našim spoločným motom. Dáme to všetci traja, lebo Miro... Daj to gesty. Dobre. Všetci spolu silnejší. Ďakujeme. Ahojte. Majte sa.